Dve storočia pred našim letopočtom bol tento had chovaný v chrámoch ako posvetné zviera. Užovka stromová. Znak zdravotníkov dodnes nesie symbol hada obmotaného okolo palice. Toto všetko bola v minulosti užovka stromová. Má rada teplé slnečné oblasti, ako sú lúky, okolie starých opustených lomov, viníc, zarastených kamenistých svahov, ale aj záhrad. Užovka stromová je svalnatý, ale štíhly had s malou úzkou hlavou a dlhým chvostom. Silné telo jej umožňuje excelentne liesť po kríkoch a stromoch. Je našim najdlhším hadom, dorastajúcim bežne do 150 až 170 cm. Výnimočne môže dosiahnuť až 2 metre. Je známy nález 215 cm dlhej užovky z minulého storočia. Bohužiaľ, dnes už takéto exempláre pravdepodobne nenájdeme. Zimu prečkáva v skalných dierach a bútľavých stromoch. Zimovisko opúšťa v apríli počas prvých teplejších jarných dní. Hlavná doba párenia nastáva koncom mája a trvá až do polovice júna. Samce pátrajú po okolí a hľadajú samice. Samec do polovice júna nič nežerie. Samotné párenie prebieha prakticky ako u ostatných užoviek. Pri párení sa samec zahryzne do samice najčastejšie tesne za hlavou, aby jej zabránil v úteku. Po úspešnom párení do nej napustí tekutinu. Tá vytvorí akúsi zátku zabraňujúcu vytečeniu ejakulátu. Zároveň ďalšiemu samcovi neumožní ďalšie párenie s touto samicou. Po mesiaci začnú samice hľadať vhodné miesto na nakladenie vajec. Väčšinou sú to miesta v dutých pňoch, dierach stromov a kompostoch v blízkosti ľudských obydlí. Mláďatá majú škvrnitý chrbát, kde na žltohnedom podklade sú hnedé škvrny. Mláďa si je možno pomýliť s užovkou obojkovou, Natrix natrix. Pretože za hlavou má žltú polmesiačikovú škvrnu, ktorá pretrváva až do dospelosti. V prípade ohrozenia znehybnie. Ak takto neunikne pozornosti, snaží sa uniknúť do bezpečia. Keď je zahnaná do kúta a nemá kam utiesť, stočí sa do esovitej polohy a robí výpady na útočníka. Je dôležitým predátorom, ktorý redukuje hlodavce v prírode. Živí sa výhradne živými alebo uhynutými teplokrvnými živočíchmi. Kvôli hlodavcom sa často priplazia k ľudským obydliam, kde nie je nikdy núdza o myši a potkany. Úlovok pevne obmotá svojim telom a udusí. Loví prevažne drobné hlodavce, krtov, zriedka vtáky alebo dokonca vtáčie vajcia. Aj preto bola v našich končinách symbolom kultu hada gazdu, kedy mal každý gazda v blízkom okolí svojho domu tohto hada.
Dospelé užovky len vzácne lovia jašterice, tie sú ale dôležitou potravou mláďat. Vždy, keď o niečo vyrastie, musí zvliesť svoju starú kožu, do ktorej sa už nevmestí. Na to, aby sa jej zbavila, otiera sa o kamene a plazí sa cez zúžené miesta. Zdravý had v dobrej kondícii zvlieka kožu v celku. Jej uhryznutie nie je nebezpečné, keďže nie je jedovatá. Aj napriek svojej veľkosti je pre človeka a aj pre domáce zvieratá neškodná. Pri stretnutí s týmto plazom platí rovnaká zásada ako pri iných. Pokochať sa a ísť ďalej. Často sa vyskytuje na lúkach neďaleko lesa, kde má možnosť ukryť sa v dutých stromoch, skalných štrbinách, prípadne v kope zrúbaných stromov. Je veľmi plachá a pri vyrušení sa rýchlo odplazí do úkrytu. Ak ju ale nechcete mať u seba na pozemku, dá sa relatívne jednoducho odchytiť a premiestniť na iné miesto. Je prísne zákonom chránená a preto je najlepšie si na jej odchyt a premiestnenie zavolať špecialistu s výnimkou na manipuláciu s našimi hadmi. Rimania v období Veľkého Ríma pri zakladaní svojich kúpeľov vždy do okolia vypúšťali užovky stromové. Potrebovali ich služby ako lovcov, hlodavcov a predátorov, vytláčajúcich jedovaté hady zo svojho okolia.